Milí rodičia, dnes skončil školský rok a nás čakajú 2 mesiace oddychu od školských povinností. Počas školského roka sme chceli žiakov naučiť nielen pravidlá, vzorce, poučky, ale naučiť ich spolupracovať, navzájom si pomáhať a naučiť ich zručnosti, ktoré sú dôležité pre ich ďalšie úspešné štúdium. 30. júna žiaci dostali vysvedčenie, v ktorom sa odzrkadila ich snaha počas 10 mesiacov. Niektorí boli spokojní viac, niektorí boli spokojní menej. Niektorí žiaci dosiahli výrazné úspechy v súťažiach a tým reprezentovali dobré meno našej školy. Dostali riaditeľské pochvaly alebo pochvaly triednym učiteľom. Už tradične máme výborné výsledky v informatickej súťaži IBOBOR, v matematických súťažiach ako je Olympiáda, Pythagoriáda, matematický klokan. Tohto roku sme mali úspešných riešiteľov v olympiáde v anglickom jazyku v obidvoch kategóriách a po prvýkrát sme sa zapojili do anglickej súťaže English Star. Veľký záujem majú žiaci aj o súťaž Všetkovedko, v ktorom súťažia vo viacerých predmetoch. V tomto roku nás potešili výrazné výsledky v kolektívnych športoch. Na jeseň naši chlapci vyhrali vo futbale turnaj o pohár Zofie Bosňakovej a na konci júna získali naše dve družstva vo vybijanej dievčat 5-čiek a 6-čiek a žiakov 3. a 4. ročníka v školskej športovej lige prvé miesto. Poďme si teraz povedať, čo sa nám všetko podarilo vybudovať počas tohto školského roka. V prvom rade, vďaka pánu starostovi, mohli sme kúriť už v našej kotolni, od ktorej si sľubujeme úsporu financií. Takisto sa nám podarilo na chodbe vybudovať oddychové zóny. Nakúpili sme nábytok do 5. ročníka a pred budovou školy sú krásne mini záhradky, o ktoré sa starajú naši žiaci. Vďaka projektu z nadácie KIA sme mohli vybudovať v priestoroch školy 3 veľmi estetické miesta na separáciu odpadu. Vo výchove je dôležité, aby sa žiaci naučili pocitu spolupatričnosti a vedeli pomáhať iným, ktorí to potrebujú. Preto sme v advente zorganizovali Vianočnú akadémiu spojenú s misijnými trhmi. Vďaka vám, rodičia, ktorí ste aktívne sa zapojili do misijných trhov, sme vyzbierali financie, vďaka ktorým sa v meste Charkov otvoril školský klub. V mesiaci máj sme zasa organizovali potravinové zbierku pre rodiny na Slovensku, ktoré majú postihnuté deti. Chcela by som poďakovať spoločenstvu rodičov, ktoré zorganizovalo dve akcie. Tá prvá bola školský ples a druhá sa uskutočnila na jar, kedy sme upratali areál školy. Určite sú aj nejaké akcie a úspechy žiakov, ktoré som zabudla spomenúť, ale vždy sa ich snažíme dať na školskú webovú stránku alebo na stránku obce Teplička. Chcem sa poďakovať pánu farárovi, učiteľskému zboru, nepedagogickým zamestnancom a všetkým tým, ktorí nám spríjemnili náš život v škole.